Téma šetrenia elektrickou energiou v domácnostiach stále rezonuje. Mnohí si kladieme otázky, kde a ako ušetriť tých magických 15%, aby platby za elektrinu zostali približne na úrovni minulého roka. Šetriť tak, že by sme mali mrznúť a nesprchovať sa alebo nevariť, by bolo veľmi drastické a experti na energetiku si nemyslia, že je to nutné. Veľké rezervy vidia tam, kde zbytočne plytváme a ani o tom nevieme. Podľa viacerých odborníkov ušetriť 15% spotreby elektrickej energie v domácnosti je možné aj bez straty komfortu. Tých 15% vieme stiahnuť dole bez akýchkoľvek problémov v normálnej domácnosti. Netýka sa to ale tých, ktoré v minulosti extrémne šetrili. V priemernej domácnosti je spotreba energie na teplo oveľa vyššia ako v prípade všetkých elektrických spotrebičov spolu. Pomer je asi 40-60%. Elektrické spotrebiče síce predstavujú menší podiel, ale je tam viac možností, ako ušetriť bez drastických opatrení. A možno vás prekvapí, že najväčšími žrútmi elektriny nie sú len spotrebiče s vysokým výkonom, ale aj s nízkym. Pri elektrospotrebičoch je rozhodujúca nielen okamžitá spotreba, ale aj doba používania. Najväčší podiel z tej spotreby energie tvoria dneska spotrebná elektronika, to znamená počítače, televízory. Tvoria až 1/5 spotreby a často zbytočnej. Napríklad, pokiaľ ich celé dni ponechávame v spiacom, tzv. Standby režime, ak pri odchode z domu elektroniku úplne vypneme, môžeme veľa ušetriť. Pozoruhodne veľa spotrebuje chladnička, pretože ide stále. Ušetríme veľa, ak ju budeme menej často a krátko otvárať, odstraňovať námrazu, nastavíme o stupeň vyššiu teplotu, vyčistíme zadnú mriežku. Ak je čistá a je tam dosť miesta na to, aby to teplo mohlo v kľude odísť, vtedy je tá spotreba menšia. Veľkú úsporu môžeme dosiahnuť aj pri klimatizácii, ak ju v lete nastavíme na 24 stupňov, nie menej, alebo ochladíme budovu napríklad vodou. Alebo napríklad tie adiabatické, tie hmly rozprašovacie. Ak máme nainštalovaný aj tzv. Nočný prúd, teda lacnejší, práčku, umývačku, riadu, prípadne aj žehličku môžeme zapínať v noci. Staré spotrebiče môžeme vymeniť za nové s nižšou spotrebou elektriny. Pri výbere spotrebičov a svetelných zdrojov významne pomôžu energetické štítky, na ktorých je uvedená ročná spotreba energie. Pokiaľ máte možnosť vymeniť chladničku, ktorá má viac ako 10 rokov, urobíte dobrú investíciu. Ale na silu vymieňať chladničku, ktorá je dobrá, celku úsporná, za ešte novšiu, ktorá je o niečo úspornejšia, to sa neoplatí. Anton Aramčík, Televízia JOJ.